práve z lidi a sú ďalšie videá a dneska budeme hrať Hide and Seek na gamerovom servere, ešte to poznáte. No poznáte, je to populárny server. Dúfam, že som na tej zlej strane. Topinky, ja som asi na tej zlej strane. No mám pravdu. Nie, to je dobré. To sa môžem skryť. Ja som prováznička, jej. Takže zatiaľ, čo vám môžem povedať do tohto videa. Server bude určite v popisku. No to je jasne, že server dám do popisku. To už je koľko seekerov už traja? Ty vole. 11 z 30. Ty kokso, to je pains. Ja som bláznička. Čo to je? Dobre. Sošovku mi poradil jeden môj dobrý kamoš. A tak. Ja mám z botičky, ty vago. Wow, to nevedel. Gamer má také, že sa... Ty kokso. Sa radšej budem držať. Nebo je veľa. 2, 3, ty kokso, traja seekery. Ďalší. No to ide. Aj sa nehybnúť. Ani sa nehybnúť. Uvidíme, ako nám to bude vychádzať, zatiaľ nám to nebude. Nevychádza do miery jedno kolo 2-3 minút. Jenom by vychádzať jedno kolo do miery 2-3 minút. No, tak natočím aj 2-3. Už to nevidie video. Možno, ale dám malé možno kvôli tomu, že ja idem na bowling. Takže to je prvá vec a už je 5, to som si pokakal. A neviem, či to bude prevázať, môže takéto hide and seeker. Opa, ty kokso. Takže, počkajte ma chvíľku. Som tu späť. Čo 5 na 5? To je bitka.
To je válka druhého storočia. Myslím, že ma nenajde. Nie. Teraz ani nehybnúť. Takže daj. Vždyť strašno. Dobré obehli. Okolo mňa. What? Je to doma. Teraz normálne mám unavenosť. Ja sa pozriem, aký máme čas. 6 minút už to trvalo. 6 minút. Už natáčame toto videjko. Ešte vám tu ukážem moju hručnú spátku. Ja som noob. Ak ste videli video, čo Pedrovi prekládal sa úplne jednostným spôsobom, no ak ste to videli, tak viete, o čo sa jedná, čo mu